Obrovský úspech dosiahli futbalisti FK Pohronie pod hlavičkou základnej školy na ulici doktora Janského v Žiari nad Hronom, keď vo finálovom turnaji McDonald Cupu v Nitre zvíťazili a na jubilejnom 15. ročníku majstrovstiev Slovenska v minifutbale žiakov a žiačok 1. stupňa základných škôl sa stali majstrami Slovenska. Chlapci sa do slovenského finále prebojovali cez obvodné regionálne a krajské kolo, kde ani raz nenašli premožiteľa. Podobne tomu bolo aj na finálovom turnaji v Nitre. Je to asi tým, že už niekoľko rokov na tejto škole boli športové triedy a toto má dobrý zvuk v celom meste aj v okolí, čiže boli sústredení žiaci futbalovo nadaní. V poslednej dobe ale začala práca FK Pohronie, kde tréneri sa venujú žiakom našej školy od 1. až po 4. ročník. Tým pádom sa získala veľká základňa pre futbal. Okrem suverénneho počtu víťazstiev dosiahli mali žiarskí futbalisti aj ďalšie primáty. Mali sme najlepšiu obranu, v 5 zápasoch sme dostali len 9 gólov a Viktor Tatár sa stal najlepším strelcom turnaja, keď z našich celkových 35 gólov zaznamenal 20. V poslednom zápase mi najviac darilo, dal som 8 gólov. Všetci mi prihrávali, aby som bol najlepší strelec. Okrem titulu školského majstra Slovenska v minifutbale získal žiarsky tým hlavnú cenu celého turnaja. Tým je dvojdňový zájazd do Neapola, kde si chlapci okrem iného pozrú zápas futbalovej série A. V prvom rade by som chcel poďakovať pánovi učiteľovi Nemcovi, chcel by som poďakovať futbalovým trénerom a samozrejme našim žiakom, že naša škola zaznamenala ďalší veľký úspech po strieborných medailách z vlaňajších majstrovstiev Slovenska vo futbale žiačok. Sa nám podarilo vyhrať v kategórii minifutbale, to znamená žiakov prvý stupeň základných škôl majstrovstva Slovenska, takzvaný McDonald Cup. Aj to svedčí o tom, že na našej škole je množstvo športových talentov a majú vytvorené veľmi dobré podmienky. Naša základná škola dlhodobo poskytuje vysokú úroveň prípravy športovcov. Napríklad našu školu absolvovali mládežnícke reprezentanti. Vo futbale je to Miňo Škriniar a Šimon Kupec. V basketbale Vladimír Nemčok. V cyklistike Heňo Haš. A v karate Dominika Viesová. Aj vďaka výbornej spolupráci s niektorými prezidentami športových klubov v meste Žiar nad Hronom sme dosiahli tieto výborné výsledky.